Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes si spolu pozrieme limitku od Catrice, takúto krásnu vianočnú. Mám tu tieto dva produkty, je to paletka a takýto highlighter, oni to nazvali, že cheek lighter, takže také viacej, ako že by to malo asi ísť na líčka. A ak chcete vidieť tieto dva produkty v akcii a ako som urobila toto líčenie, čo mám teraz na sebe, tak pozerajte ďalej. A môžeme sa pustiť rovno do toho. Ja už som si make-up spravila, aby sme pokračovali už len tými novinkami od Catrice. A mám tu momentálne teda dva kusy. A to je tento, to nie je že highlighter, ale cheek lighter. Takto to vyzerá. Odtieň je 01 Mother Ginger. A je to takáto pekná, má to takúto hĺbku, ako všetky tie teraz veľmi populárne produkty a la Charlotte Tilbury. A takto vyzerá ten rozjasňovač. Je to úplne svetlunké, ale nie tak neprirodzene svetlé, že by vám to robilo nejaký tieň alebo niečo na tvári, alebo teda aspoň mne to nerobí, lebo už som to samozrejme skúšala. Ja som si to takto nechala na tej ruke a ešte som si to trošku zapracujem. A takto si to dáme pekne na tvár. Pleť mám zapudrovanú a vôbec to nerozbíja make-up. Takže či si to dáte na nezapudrovanú alebo zapudrovanú pleť, tak by to malo byť v pohode, ale odporúčam určite, keď dávate krémové veci na zapudrovanú pleť, tak nie takto ťahať, ale tak ako keby ťupkať do tej pleti. Vtedy je menšia pravdepodobnosť, že si ten make-up porušíte. Má to potom takéto zatváranie, keď to otočíte, tak vlastne stláčate, vychádza vám to, keď to otočíte naspäť, tak je to zamknuté, aby si to človek nevytláčal zbytočne dnu do vrchnáka. A vyzerá to takto nejako. Neviem, či je to vidno. Vyzerá, že hej. Je to pekné, ako páči sa mi veľmi ten odtieň. Majú ešte jeden, ten je tmavší, taký viacej ako keby do ružova, ale nebola som si istá, či to nebude už príliš tmavé na mňa, či mi to nebude potom robiť nejaké fľaky tuto vpredu, tak som si radšej zobrala tento svetlejší a vôbec neľutujem. No a druhú vec, ktorú som si z tejto vianočnej limitky zobrala, je táto paletka. Akože vyzerá to krásne. Páči sa mi, že zostávajú verní trošku tomu, čo bolo minulý rok, lebo minulý rok bol vlastne celý takýto trblietavý ten obal, ale keďže tento rok majú na všetkom luskáčika, tak sem pridali teda toho luskáčika a takto vyzerá tá paletka vo vnútri. Ja už som sa s ňou líčila, takže už tak aj vyzerá trošku. Čo sa týka tých tieňov, tak sú veľmi dobre pigmentované, prašia. A hlavne teda sú tu tri matné. Je tu červený, taký ružovo-telový by to chcel byť a potom tmavo-modrý. Všetko ostatné sú lesklé tiene. Ja som si aj písala s niektorými z vás, že paletka je krásna, ale že nevyzerá úplne ako vianočná, lebo tá z minulého roka, tam boli aj také červenkasté odtiene, aj zelené odtiene, že to naozaj tak viacej evokuje asi vianočnú náladu. Ale keď som sa s ňou líčila, tak mne príde celkom vianočná aj táto, lebo máte tu stále, je tu takáto tehlovo-červená, je tu úplne že lesklá, taká vínová farba, potom aj táto bronzová veľmi vianočne vyzerá na očiach a tá zlatá je úplne že zlato-zlatá, takže rozhodne s tým vyčarujete aj úplne taký, že naozaj echt vianočný look. A tie modré, čo sú tu, a tieto dve, tak tie mne prídu také pekné ozvláštnenie tej paletky, keďže minulý rok ju mali takú červeno-zelenú, tak tá modrá sa mi tam celkom páči, aj s tou takou ružovo-fialovou, že to nie je zase to isté ako minulý rok a dali si s tým trošku prácu, aby to teda vyzeralo inak. Potom niekde tu, ako sa líčim, vám dám aj svoče tej paletky. Nejdem ju takto priamo na video svočovať, ale tu si to pozriete všetko krásne. Vravím, tiene sú výborne pigmentované. Pozor na to, lebo tie matné naozaj prášia. Keď som si prvýkrát dávala ten tmavomodrý,
tak mi naprašil akože statočne, lebo som samozrejme neoklepala štetec, lebo však ja na čo by som oklepávala. Takže na to pozor, ale inak sa s nimi pracuje výborne a ja som veľmi spokojná. A ideme do tej modrej, presne, aby ste to videli, lebo červené také tie vínové kadejaké lúky, to je taká bežná vec, čo asi sa používa úplne najčastejšie. Takže si spravíme dnes takéto niečo modré. Kvôli tomu som si dala aj tú modrú mikinu. Aj keď na kamere vyzerá taká modrofialová. Takže uvidíme, ako veľmi to bude ladiť spolu. Ten tieň je, ten modrý, je brutálne pigmentovaný. Ale že brutálne. Takže veľmi opatrne s ním. A ja si musím zobrať iný štetec. Taký plochý. A radšej to budem tak ako keby vtláčať na to viečko. Tak z neho dostanete aj úplne najvyššiu pigmentáciu a aj bude asi pôsobiť menej fľakato, lebo to modré tiene zvyknú. Kde som si dala štetec za celý čas ho držím v rukách. No, takže asi tak. Ja si striedam stále tú tmavo-modrú, túto, s touto takou hnedorúžovou, aby som si ten prechod rovno blendovala. A hlavne nech to nie je úplne také, že len čisto modro-modré, to sa mi asi páčiť nebude. Takže veľmi oceňujem, že je tam takýto odtieň, ktorým si viete tie prechody pekne vyblendovať. A dá sa tá paletka úplne bez problémov použiť aj na bežné líčenie. Bola som aj bežne s ňou už nalíčená. Takže nebude to také, že iba takéto nejaké sviatočnejšie využitie. Toto ešte trošku pridám. Sa mi zdá, že tu som si to vystrácala viacej, ako som chcela. Takže takto by sme mali základ a ideme do toho nádherného modrého tieňa. Úplne úžasný je. Základ má modrý a sú v ňom fialové, úplne malilinké trblietky a je nádherný a rozhodne ja tento tieň budem mať pri štedrovečernom stole. Veľmi sa mi páči. Aj keď možno, že nie úplne v kombinácii s tou tmavo-modrou, možno vymyslím niečo iné, ale tá modrá je nádherná. Si vezmem taký menší, plochý štetec a zoberiem si túto fialovú. A dáme si ho trošku sem. Čo to spraví? Ó, krásna. Fakt sa im tie tiene zase podarili. Ja normálne rozmýšľam nad tým, že ja budem tieto limitky asi vianočné zbierať, lebo tú minuloročnú, robila som si trošku poriadok zase vo veciach, ale ja sa tej minuloročnej neviem vzdať. Proste áno, je to limitka, že už ju nekúpite, ale mne tá paletka sa veľmi páči. Skúsime to ešte trošku prstom. No a teraz do toho ťupnem ešte tú modrú, nech tam spravíme taký prechod. A tým, že tá modrá má v sebe tie fialové trblietky, tak sa to krásne spojí a úplne nádherne to vyzerá. No fakt, že veľmi je to pekné, keď sa na to takto pozerám. No, ja som si dokončila aj druhé oko, aby to vyzeralo nejak tak približne rovnako, ale keď sa na seba teraz pozerám, tak vidím, že aj keď som sa snažila oklepávať štece, tak aj tak mi popod očí napadalo a to je pri takýchto tmavých tieňoch vždy také akože dosť viditeľné. Takže to skúsime takto nejako. Či to pôjde? Nie, stále to tam vidím. Takže ideme asi trošku do korektoru. Lebo nechcete mať úplne taký tieň. Tuto pod okom, to bude vyzerať nie dobre. No povedala by som, že rozhodne lepšie, aké to bolo. A touto mojou pufkou
ktorou som sa pudrovala. Si to ešte prejdem, aby to tam držalo. Ja nemám rada úplne také tie ostré okraje, aby bolo presne vidieť, pokiaľ máte očné tiene, takže mne sa to viacej páči takto, keď je to také proste difúzne. To, čo si urobila práve. Výborne. Som myslela, že mám čistý štetec a není čistý. Takže ideme to teraz takto. No. Pomoc, to čo si spravila. Teraz som si dobre zavarila. Takže takto. Dobre, povedzme, že som to trošku zachránila. Ja mám oči bližšie k sebe, takže mne nevadí, keď si ťahám tieň až sem, lebo mi to tak oči ako keby trošku dá bližšie, opticky, ale ak máte oči ďalej od seba, oči bližšie k sebe, tak toto nerobte. Samozrejme. Dobre, jediné, čo mi tu, ani nie, že chýba, lebo však je tam ten stredný takýto ten telovo-rúžový tieň, ale niečo svetlejšie ešte by sa mi tam žiadalo, ale to už by som bola veľmi, veľmi malicherná, keby som riešila ešte aj to. Takže nebudeme mať taký úplne, že bledý odtieň pod obočie, ale to nevadí. No a ešte som chcela, že si dáme niečo aj na spodnú linku. A tam začnem zase s týmto plochým štecom a idem do tej modrej, lesklej. Dúfam, že mi nič zase nenapadá pod oči. To si tam dáme len tak úplne jemnúnko, aby som tam niečo mala. No dobre, a ešte som vám chcela ukázať aj túto ružovú. Inak tie tiene sú také maslové, že keď ich budete nanášať prstami, tak treba veľmi opatrne, lebo si ulížete úplne ten povrch časom. Také sú maslové. Aspoň mi to tak príde z toho, keď sa na ne pozerám, lebo som ich všetky prstami skúšala a zdá sa mi na niektorých ten povrch taký už ulízaný trošku. Takže toto by som jej asi jediné mohla vytknúť. No a teraz rozmýšľam, či si tam idem dávať aj ceruzku, či nie. Ale nie, dneska som len doma, takže budeme bez ceruzky. A takýto výrazný očný make-up si žiada aj výraznejšie myhalnice, takže si beriem túto Yves Saint Laurent Lash Clash maskaru, ktorá je úplne že vynikajúca. A robí naozaj že výrazné, krásne riasy. Ale ja si na to musím zobrať iné zrkadlo, lebo som trošku slepá. Trošku viac. Perfektná je tá maskara, naozaj, akože ak máte na ňu budget, tak rozhodne odporúčam. A mám taký pocit, že aj tromfla moju najobľúbenejšiu NARS Climax. No, tak toto vyzerá po jednej vrstve a ešte za chvíľočku si dáme druhú. A rozmýšľam zatiaľ, že čo si spravím s perami, lebo mala som len toto kombo na perách. Ceruzka je Essence 03 Soft Beige, je to tá 8-hodinová matná. Tak toto vyzerá, to som si oramovala pery a na tom som mala tento Perfect Creamy Matte od She. Toto je odtieň, že 336/003. Neviem, akože nevyznám sa úplne vôbec v tých ich odtieňoch, ale toto je taká zastrená červená, ako keby sa mi zdá. Tá kamera mi to úplne inak ukazuje, takže ja sa s tým skúsim potom ešte pri strihaní pohrať, aby som vám to ukázala čo najvernejšie. A keď som ju zmiešala s tou ceruzkou, tak to vyzeralo nejako takto. Akurát, že som si cesto dala potom ešte trošku lesk. Lebo na to, že tento rúž je napísaný, že je to Perfect Creamy,
tak mi nepríde až taký krémový, ako dá sa naniesť aj ako klasický rúž. Že ho ťaháte po perách, ale mne príde taký suchší. Ale určite pekný, čo poviete. Také, presne keď sa to skombinuje s dobre lediacou ceruskou na pery, tak sa mi zdá, že to pekne tak doplní farbu pier. Nie je to nejaké extra, nie je to úplne ako moja farba pier, je to trošku niečo navyše a také viacej šmrcnuté tou červenou, ale na takéto jeseno-zimné obdobie sa mi to asi dosť páči. Takže s týmto som celkom spokojná, nebudem k tomu dávať už viacej nič, čo sa týka pier, lebo už tie oči sú dosť výrazné samé o sebe. Tá maskara trošku zlepuje myhalnice, ale dodá im objem aj dĺžku. Takže ak nemáte radi zlepené, tak to sa vám asi páčiť nebude, ale mne to takto úplne vyhovuje a dosť sa mi to páči. A takto by to vyzeralo teda komplet s limitkou od Catrice, s touto novou vianočnou. Čo poviete? Zase dvíham to obočie úplne nezmyselne, ale páči sa mi to veľmi. Krásne vyzerajú tie modré tiene a tým, že je tam kvapka tej fialovej, tak to veľmi pekne vyťahuje zelenú v očiach, čo mám. Ja som veľmi spokojná. To som asi nespomenula, že túto limitku som kúpila na Notine, kde by mali ešte teraz mať stále dopravu zadarmo, takže ak náhodou po nej pokukujete alebo sa vám páčila, tak na Notine ju majú. Neviem, či bude aj v DMkách, to vôbec netuším, ale na internete sa už teda dá zohnať. A okrem tohto jedného, teda týchto dvoch produktov, ktoré mám ja, majú ešte laky na nechty, rúže a nálepky na nechty. Také tie ale, čo si nalepíte normálne akože na celý nechet a vytvorí vám to kvázi taký ten nalakovaný vzhľad. To ja veľmi nevyužijem. Rúže boli celkom také akože aj použiteľné. Jeden bol samozrejme klasicky červený, ďalší je myslím taký viacej bordový a ten jeden je podobný tejto stredovej farbe. Ale keďže ja mám rúžov veľa a nevyužila by som ho, tak som nekupovala radšej. Nad čím ešte rozmýšľam je ten druhý cheek lighter, ako to oni nazvali. Takže ten si možno ešte kúpim, uvidím, ak ešte budú mať. A inak, akože topka je za mňa určite v tej kolekcii táto paletka, takže ako vravím, ak sa vám páči, smelo do nej, len naozaj opatrne oklepávajte štetec, lebo práši ako najatá. Dobre, a to bude odo mňa na dnes všetko. Ja vám želám ešte pekný deň a snad sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!